tak silno spúč to. To furt veľké. Sara, ale tak dej. Tak a dole, tak. Oj, ty. No vyber mi to. A tak je medzi nohy pritiahni. Hej, tak, presne. Daj dostop, toto hore. Počkej, a Jožka. Toto sa nebude. Počkej, ja chcem si knihu. To medzi nohami mal. Jožko. Ty si garničo otočila. Jožko zabije. Ide. Vy sa nesmajte, to je v týmto zavlačené v stene. Zabije. To dáte, no. No dáme. Ale že Gocko má nechal stenu tento rok. No a čo keby to samo? Ani to tých pajacov nedávaj.